Krásny letný augustový deň, priatelia. Zdraví vás Avenalis z tohto krásneho miesta, kde chodím oddychovať a načerpávať energiu. A z tohto miesta by som sa vám chcela prihovoriť v týchto burlivých časoch neistoty, smutkov, ale aj dovoleniek a radovánok, ktoré máme možno niektorý raz do roka a niektorý vôbec, aby som vám povedala niečo k emóciám a ľudskej emocionalite, ktorou sa odlišujeme zásadným spôsobom od všetkých bytostí. Ľudská bytosť je známa a odlišuje sa od ostatných bytostí práve emóciami. Emócií je toľko ako farieb dúhy. Máme tie pozitívne, negatívne a medzi nimi je obrovská škála tónov a farieb emócií, ktoré prežívame denne. Iba v noci, keď spíme, naša duša a telo načerpáva, preto je dôležitý spánok, sa regenerujeme, tak aj emócie sú v kľude, naše pocity. A preto neberme emócie ako negatívnu stránku. Jednoducho to je to, čím sa prejavuje ľudská bytosť. A tou najdôležitejšou základnou emóciou je láska. Pocity lásky bezpodmienečnej znamená, nedávame si tam žiadne podmienky. Milujeme všetkých a všetko bez podmienok a toto my už pomaly nedokážeme. Konzumný svet nás naučil vnímať iba fyzično, využívať, používať, zneužívať a to nás ničí. To nás odpája, naše telo od ducha a duše a necítime srdce. Centrum lásky a našich emócií. Tak si to uvedomme a choďme často do prírody, ktorá nás očistí od emocionálnej záťaže. Pritúlme sa k stromom, kvetom, zvieratám. Vypustme negativitu a cez vône a silu prírody vráťme sa späť sami k sebe a k láske, bez ktorej naozaj nemôžeme žiť a nie sme dobrými ľuďmi. Takže to je taká moja výzva návratu do svojho centra, srdiečka.